Aha, nie wyskúšame? Fitness chlieb? Aha. Vieš, aký chlieb je najlepší, keď chceš byť fit? Aký? Žiadny. Vieš, koľko to má sacharidov? Pozri. No, koľko? 40 gramov. Zo 100. Skoro polovica. Navyše to aj hnusne chutí. Počkaj, ale má to aj 6 gramov bielkovín. To máš aj v jednom vajíčku. No a k tomu si dám čo? Rajčiny, papriku, úhorku. Nemusíš k všetkému tlačiť chleba. Ale... Počkaj, počkaj, a v tomto akože nie je cukor? Je, a veľa. A zrazu to nie je problém? Nie. Prečo? Lebo toto aj dobre chutí.